Ja sa strašne ospravedlňujem za to, že som nepriniesol žiadne fotky, ale nemám ich k dispozícii, keďže v dielni som fotiť nemohol. Z 6 fotky, ktoré boli, tak si odnesla prvá manželka. Takže, a ostatné, ktoré som našiel nejak v rýchlosti dneska ráno, tak neboli v digitálnej forme. K cestovaniu, ja bohužiaľ nemôžem sa považovať za nejakého cestovateľa. Strašne rád som si túto kolegov vypočul, ako to sú úžasné veci. Ja som išiel účelovo do toho Japonska. Ja by som sa skôr nazval, ak si to môžem dovoliť, nazvať sa som remeselník. Takže ja som do toho Japonska išiel za remeslom, vyslovene cieľene, cez určitého učiteľa, ktorý ma dostal ku Kováčovi. Takže nejaké zážitky, no mohol by som tu všeobecné také poznatky, ktoré si nájdete aj na Google, ako to bolo, keď som išiel cez Tokio a aké je to Tokio famózne. Pre mňa osobne je teda veľmi famózne to Tokio, aj keď je desivé, ako strašné. Ale skôr by som možno porozprával o tom, ako to bolo u toho učiteľa a možno tam nejaké tie zážitky, aby teda niekto, kto by chcel nasledovať niečo podobné ako ja, aby som ho nejak odradil, pretože je to dosť komplikované, dosť zložité a telo aj duch nejak dostane na frak. Takže k učiteľovi vlastne som sa dostal cez môjho českého učiteľa Brúsenia, ktorý pracoval pre japonského Kováča. Keď sa vracal do Japonska, prisľúbil mi vlastne, že urobí všetko preto, aby som sa k tomu Kováčovi dostal, aby ma vlastne prijal do učenia. Pôvodne bol som prijatý do učenia, v roku 2001 som vycestoval a mal som pôvodne stráviť 6 rokov u tohto učiteľa, čož teda sa nestalo, keďže naše mentality boli trošku odlišné. Tak sme sa nezhodli, po nejakom čase som sa teda po tých 10 mesiacoch vrátil, ale teda o tom pobyte u toho učiteľa. Takto, pardon, ja som ťažký trémista, takže ja možno by som tu zmenil trošku štýl. Nechcete mi dať nejakú otázku, ktorá by to nejako naštartovala niektorým smerom? No, nemučte ma, niečo o železe strašne rád rozprávam napríklad, takže... Čo vám chýba z Japonska najviac? Viete čo, to je dobrá otázka. Mne hrozne chýba ten vzduch. Ja keď som vystúpil, ja som teda bol dvakrát v tom Japonsku, len dvakrát. Keď som vystúpil už prvýkrát vlastne z letiska a nadýchol som sa toho vzduchu, neviem, či každému, kto bol v Japonsku, nemyslím tú vlhkosť a proste má to zvláštny náboj to Japonsko a uvedomoval som si to veľmi, keď som mal trošku voľno a napríklad dostal som sa, že cez víkend som mohol si ísť nakúpiť nejaké to jedlo do obchodu, že z dielne som bol nejak prepustený, že sa až tak nerobilo. Tak ja som mal taký bicyklik, tak som fičal dole vlastne z tej horskej dedinky do toho mestečka na nákupy a vtedy som si ten vzduch uvedomoval. Proste, ak sú nejaké životy v minulosti, tak je dosť možné, že som proste, to Japonsko je ako keby moje, alebo ja jeho proste. Napriek tomu, že som Slovák ako repa, aj mentalita, aj všetko, to Japonsko je úžasné. A minule bol u mňa kamarát práve, ktorý bol niekde teraz v Kyoto a takú okružnú cestu si dával. Ako som pozeral tie jeho fotky, tak vyslovene, ako to je taký zvláštny ťah, asi to niektorí túto kolegovia poznajú, ale to mi chýba, ten vzduch. Samozrejme kultúra, ako tie múzea, tak ako to sú, alebo škola samotná, kde som chodil vlastne každý mesiac. Môj učiteľ ma bral do nejakej centrálnej školy, kde sa pozerali meče, takže to mi tiež chýba ako z tej profesnej stránky, ale ten náboj toho Japonska je niečo úžasné. Nech sa páči, ďalšia otázka. Som teraz pýtal, že či Japonci očakávajú od takého človeka ako ty, ktorý príde na učenia, či úplne obetuješ celú svoju bytosť v tom učení? Áno, to je kvôli tomu, práve to je to, prečo som ja nedoštudoval. Jednoducho, ideálne je, keď... aby sme sa rozumeli. Ideálne je, keď do takéhoto nejakého tradičného učenia ide chalanisko nejaký 15-16 ročný. Tak ako vlastne prišiel môj remeselný kolega Japonec, ten mal 16 rokov a teda začal sa učiť a on bol taká holá nádoba, kdežto ja som 26 som tuším vtedy mal, tak už som bol predsa len nejaké to ego, teda riadne a jednoducho keď mi ukázal učiteľ, že toto je červený záväz, tak ja som povedal, čo mu šíbeš, ak to není červený záväz. Lenže problém je, že vy musíte ho vidieť ako červený, musíte vidieť čistý, čiže aby do vás nalial to remeslo a on vie, prečo hovorí, že ten záväz je červený, kdežto ja som to nebol schopný strebať a tak, no.
Robím. Nie. Tam tie meče sú vyslovene robené pre zberateľov. Samozrejme sú to plne funkčné zbrane, ale tá filozofia toho už je tam trošku niekde inde. Takže to sú zberatelia alebo ľudia, čo majú radi tú metalurgiu, tú tradičnú metalurgiu. Ako využívate tie poznatky, ktoré ste tam získali, ste sa učili robiť meče? Ja ďalej v tom pokračujem, áno, ďalej v tom pokračujem, takže ja tým remeslom sa svojím spôsobom živím. Snažíte sa vidieť už ten... Prepáčte. Zvyk... Neviem. Ako pijem čaj spôsobom ako môj učiteľ, čiže ako totálny barbar, čo ma teda prekvapilo, že oni úplne lejú veľmi kvalitný čaj tam mal a to sa zalievalo úplne vrelou vodou, čiže nie nejakou 73 stupňovou alebo koľko, ale proste to sa zalievalo vrelou vodou a tak to je zvyk, ktorý som si tiež doniesol. Neviem servírovať nejak elegantne čaj, čiže slovene remeselník, no bohužiaľ je to tak. Je iba taká malá vec, keďže si nedoniesol tie fotky, a druhá časť tých fotiek bolo Japonsko. Perfektné. Tak som si dovolil len také akože jajdo, čo sú naozajstné katany, ktoré sú naostrené a s nimi krátke cvičenie, to iba akože improvizácia, aby ľudia... Perfektné zátišie. Takže takéto niečo sa snažím vyrábať a teda vo veľmi dobrej kvalite vyrábal môj učiteľ. A toto je vlastne terajšia forma, na čo sa tie meče využívajú. Čiže mimo iné, že zberatelia ich zbierajú, mimo iné sa s nimi cvičí jaido. Čiže niečo také, ako je napríklad karate kata, že sú to imaginárne seky proti imaginárnemu superovi. Ale nech sa páči, vy ste chceli dať nejakú otázku. Či ste sa teda niekedy pokúsila, alebo sa stále pokúšate vidieť ten záves na červené? To je veľký problém, ako to vy sa späť nevrátite. Jednoducho už máte určitý vek a akože tam je stopka. A je fakt, že nejakým spôsobom ja som do toho učiteľa aj videl a on mal, ja nechcem na túto tému nejak moc, ale mal svoje problémy, svoje vnútorné problémy a ja som ich videl na ňom. Čiže ešte k tomu si ctiť človeka, ktorý má charakterové problémiky, je to strašne zložité. Takže my sme vyslovene takto na seba narazili a on, ak zistil, že ja do ňoho vidím, tak ako on mi dával také práce, na ktorých ma chcel odpáliť jednoducho, lebo najlepšie sa vyhadzuje žiak zo štúdia, že mu dáte prácu, na ktorú nemá fyzicky a proste nemá na ňu. On ju zbabre a on povie, ty si to zbabral na schvál, lebo si sa nesústredil, nevážiš si svoju prácu, čau. Takto inak ten učiteľ odvaril nejakých 7 žiakov. No a na mne, ako ja som vždy tak tesne, lebo ja som strojár, proste tak tesne nejako sa mi to darilo, že som vždycky ubzikol, že jednoducho tá snaha tam bola, aj keď som tú robotu zbabral, ale tá snaha tam bola tak vidno, že ma za to nemohol vyhodiť, ale potom som spravil banálnu chybu a už som išiel. Ale nie teda v práci, ale takú nejakú obchodnú chybičku som tam spravil. Inak, ak môžem poslednú otázku, s tou japonskou kultúrou a s tou červenou. Ja som sa tiež pýtal jednomu Japonca kamaráta, že ako by charakterizoval japonskú kultúru pre nás a oni medzi sebou vždycky používajú tento perfektný príklad, že japonská kultúra to je ako čierny záves. Ale ten čierny záves predtým ako sa nafarbí na čierno, sa nafarbí naozaj na červeno, potom až na čierno a keď sa my na ňo pozrieme, vidíme čierny záves a Japonci vidia tú červenú. To je len akože taký malý doplnok tej červenej a čiernej, ako vlastne ich najbežnejší výklad ich neviditeľnej kultúry. To iba k tej červenej. Minuli sme 15 minút, prepáčte, sleduje to niekde? Áno. Chcel si spýtať, že jak vlastne napadlo, že akože chcete vyrábať tie japonské meče, že ako akože človeka zo Slovenska napadne, že... To bol postih z detstva, a už potom, keď som prišiel na to, že sa nedá vykorčulovať, tak už sa nedalo vykorčulovať proste, takže to vás prepadne a vy tým žijete, takže to je... Ale vrajím, neodporúčam proste, ako je dobre ostať doma a žiť nejak normálne, proste to je... No to vyzerá sranda, ale to až taká sranda není. Ako vyzerala taká výučba?
praktická, teoretická časť, alebo... Ako to bolo veľmi jednoduché. Vy ste proste ráno stali, učiteľ teda sa rozhodol, ktorú prácu vy budete robiť, ukázal vám tú prácu, ktorá sa bude robiť a vy ste tú prácu po ňom robili. Akože absolútne, až na to, že tá práca nešla robiť. Proste on ril žliapky ručným senom, ako takým obrážacím nástrojom žliapky do čepele. On mi to ukázal, ako sa to rie, potom mi to dal do ruky a teda ako... To je, keď vy uvidíte niekoho perfektne v pretekárskom aute šoférovať, jazdiť, potom vás posadí, však tu je volant, tu sú paky a choď. No. Takže tak, je to veľmi zložité a on teda požaduje, nekričalo sa tam, nebilo sa tam, ale požaduje vysokú kvalitu. A čo je najhoršie, že oni majú svinský cit pre to, čo vy zbabrete z nevedomosti a z odflaknutia. Čiže mne dali riť žliapky pre jedného zákazníka, obchodníka do noža, to už bolo po nejakých mesiacoch, čo som tam bol. A dal mi ich riť mimo moju prácu, tú študijnú prácu. Čiže ja som to mal riť. On sa na mňa usmial, že keď chcem, môžem to spraviť, keď nechcem, nemusím, že môžem si zoddychnúť. Ale tak to bolo jasné, že som to musel robiť. Takže od 10. do nejakého 2. rána to bolo treba odovzdať. No ale mne sa krížili oči všelijako, ale teda musel som, ako zbabral som to, ale teda v rámci možností, takže opravil to potom po mne, ale bolo na tom vidieť, že som sa snažil. Ako keby som chcel, že idem spať, tak tú prvú hodinku to nejak ošmrdlem, proste nejak to zbabrem, ale on by to poznal. Proste títo remeselníci sú v tomto svinskí, že to je jak váš rukopis, proste to, keďže tým prešli sami. Ako ste sa rozprávali? No ja som sa musel naučiť japonsky, keďže mne nejak angličtina nejde, takže som... Ale áno, jemu ide, ale čo je najhoršie, že ja som sa nejak tak naučil japonsky, však to bolo celá okolo toho, ale on rozprával anglicky. Akože to ich japonskou, ale anglicky. A ja som mu, keďže ja ako rozumiem anglicky, ale nerozprávam proste, ale jakž tak rozumiem, najhoršie je, že vo mne tá anglo-japončina, proste on rozprával aj anglicky a japonsky na mňa, ja som mu rozumel, ale vždy som mu odpovedal v japončine. A teraz keby sa ma niekto na ulici opýtal anglicky na nejaký smer, tak ja mu idem po japonsky odpovedať. Teda, ako tom zaklincovanú angličtinu úplne, že to ja som proste skončil s angličtinou, bohužiaľ. No. Ale teda nedovolím si povedať, že viem japonsky. Ako dohovorím sa na smer, toto aj nejaké tie vtípky viem, ale jak oni zbadajú, že trošku a zrýchlia v reči, tak som skončil. Ako to tam. Dobre, asi sme.